Správy televízie Severka. V trnavskom hoteli Spektrum sa konala vernisáž fotografií publicistu a fotografa Petra Chmelu. Pri tejto príležitosti uviedli do života aj jeho prvú publikáciu fotografií s názvom Fragmenty okamihu a hudobný rozmer vernisáži dodala ťažká muzika Sterchovej, ktorá na dva akordy dobila improvizované pódium. Peter Chmela uviedol svoju knihu do života originálnym spôsobom. Dnešný večer sa kniha uvádzala tak netradične dvomi druhmi zeme. Jedna zem je moja rodná zem zo Záhoria. Pochádzam z obce Kostolište, ktorá je rodisko Martina Benku, akademického maliara. Veľmi si vážim túto pôdu a túto moju rodnú zem. A druhá zem bola dneska nakopaná a dovezená z Terchovej, nakoľko do Terchovej veľmi rád sa vraciam, chodím tam rekreovať a relaxovať a takisto pomáham terchovskej muzike propagovať na pôde Slovenska a niektorých zahraničných štátov. Mňa samozrejme oslovuje na tej výstave aj tá široká paleta fotografií a okamihov, ktoré ponúka, ale pre mňa to najvzácnejšie, čo tam je, tak určite je Kriváň, Rosutec, Vlkolínec, Spiš alebo fotografie z Trnavy, takže myslím si, že to bude pochuťka a potešenie pre každého milovníka Slovenska, keď túto knižočku dostane do rúk, alebo keď túto výstavu navštívi. Táto kniha je takou prechádzkou aj Slovenskom, aj svetom, vzhľadom na to, že sú tam umiestnené fotografie z rôznych kútov. Titulná fotografia v prelistovaní knihy začína symbolom Slovenska, to znamená Kriváň. Potom pokračujú fotografie aj s duchovnou tematikou, fotografie zo sveta, fotografie, ktoré chcú dať aj taký symbolický rozmer, aby sa čitateľ a návštevník výstavy a vernisáže zastavil, zapozeral do tohto obrazu, aby to v ňom hľadalo nejaké posolstvo. Ťažká muzika Sterchovej nevystupovala v Trnave poprvý raz, ale na túto vernisáž pricestovali aj ako vyslanci severu. Prišli sme na Dolniaky a na Dolniakoch sú roviny, na Dolniakoch sú úrodné polia, no a na Dolniakoch je teplejšie. A je to pravda, lebo v Terchovej dneska ráno, keď som sa zobudil, tak už bolo bielo, už bol mráz a jednoducho postriebril tie naše vrchy a lúky. Terchovci sú všade vo svete a sú aj v Trnave. Priamo v Trnave v meste, ale aj v okolí Trnavy, v dedinkách, kde sa vysťahovali či už za prácou, za bývaním, za živobytím. No a som tak naznačil, že keď aj my odídeme, tak v Trnave a v okolí nájdeme a zostanú tu Terchovci, ktorí sa tu vysťahovali. A budú akoby takou malou čiastkou pripomínať, že Terchovci rádi chodia aj z hora, tu na túto dolnú zem, úrodnú zem, ktorú my bohužiaľ nemáme, ale máme niečo iné, zase čo je originálne a také, ktoré je zase inšpiratívne pre týchto dolňakov. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.